Na nižkajším druženiu, ktoré sa otrimuje každého štvrtku v prostorioch Jetnej vladičenskej rezidencii Parošiďansky, otec Michail Režak, dekan rímsky, pochválil poterašnje aktivnosti parochijanoh na porajenju i rihtanju cerkvi za počatok Velikonočnog postu i prisutnih obvistel o premenkoh u zmistu šlidujućih druženjoh, ktorí nie budú pretrhovaní u čaše posta. Pochválená i prešlotižňová akcia z nahody Medzinárodného dňa palačínkoch, keď daskeľo gazdini porichtali smačné palačínky za všetkých prisutných na druženju. Otec Režak obvistili prisutných, že naša cerkva zo fundusu etnozbírky u rezidencii vydvojela vecej predmety i pomohla otveranie etnovýstavy u predškolské ustanovi Jelica Stanivuković Šilja u Šidze, jak i po toti roky.